počas roka navštívi toto pútnické miesto, skalné sanktuárium Božieho milosrdenstva na hore Budkov, niekoľko desiatok tisíc návštevníkov. Tentokrát to boli aj občania mesta Trenčianske Teplice a obce Omšenie. Boží syn nás navštívil a priniesol svoju lásku k nám. Vtedy celý svet videl, aký je Boh, predivný, úžasný Pán. Jeho život bol svetlom noci a mne, jeho slova sa vbijali do duší. Ti objímal, lásku rozdával, predivný, úžasný Pán. Jedine láska dokáže zázrak, nad slabým silu a života cieľ. Jedine Boh ťa prevedie v skúškach, tak poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Jedine láska dokáže zázrak, nad slabým silu a života cieľ. Jedine Boh ťa prevedie v skúškach, tak poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech sú s vami všetkými. Drahí oltárni spolubratia, kňazi, drahí bratia a sestry, milí pútnici. Každý na začiatku svätej omše, vzbuďme si úmysel, na ktorý túto svätú omšu každý jeden z nás chce obetovať. Vyprosujme Božie milosrdenstvo pre seba, pre našich drahých, pre tých, ktorí nás prosili o modlitby, keďže vedeli, že ideme na toto sväté miesto. Mám z toho radosť, že ľudí sme mohli pozvať na toto putnické miesto, že prijali naše pozvanie, že sme sa tu zišli v pomerne hojnom počte, spriateľené obce, Trenčianske Teplice a Omšenie. Mám z toho radosť, pretože myšlienka je veľmi dobrá, spojiť ľudí, spojiť najbližších susedov, a určite každý, kto tu je, má dobrý úmysel. Ja sa môžem pripojiť slovám pani primátorky. Ja som takisto veľmi rád, že naši občania využili túto možnosť a prijali naše pozvanie, takisto ako aj občania Trenčianskych Teplíc. Myslím si, že to je ozaj vhodná príležitosť a ja osobne som tu poprvýkrát a môžem povedať, že to je niečo úžasného. Ja teda ani si neviem predstaviť, čo to obnášalo, akú námahu, akú prácu, pretože tu si zaslúžia všetci, nielen tí, ktorí to robili, ale aj tá prvotná myšlienka, ktorá skrsla. To je niečo úžasného, takže ozaj ja som nadšený. Ja by som veľmi pekne chcela poďakovať farnosti Trenčianske Teplice, farnosti Omšenie, že sa pripojili k tejto myšlienke. Je to veľmi dobré, že spolupracujeme a veľmi pekne ďakujem za to, že dlhodobo veľmi dobre spolupracujeme. Rovnako ďakujem kolegom za všetko organizačné, čo tu zabezpečili, ozvučenie, hudbu, proste všetko, čo k tomu patrí, takže naozaj srdečná vďaka. Zároveň budeme aj vysielať občanom online prenos pre tých, ktorí sa naozaj nemohli zúčastniť. Čo to pre vás znamená navštíviť toto pútnické miesto? Znamená to pre mňa načerpať nových síl, novej energie do ďalšieho, dosť ťažkého života teraz, si myslím, a aj stretnúť sa s ľuďmi, a je to nádherné prostredie v prírode, takže veľa energie. Boli ste tu už? Bola som tu už niekoľkokrát. Je to veľká milosť a česť. Človek tu tak poukraje duchovne, že povzbudí ho a nabudí ho to do ďalšej činnosti, do ďalších dní. Boli ste tu už? No, skôr každú nedeľu tu chodíme s takými priateľmi a sestrami, bratmi z cirkevného hľadiska a chodívame to obetovať, modliť sa za naše Slovensko, za našich tých, ktorí ešte neveria, alebo viera je slabá. Vy ste z Trenčianskych Teplíc, ako ste nám povedali. A sú tu aj ľudia, ktorí tu možno nikdy neboli? Je ich tu určite veľké množstvo, len a je tu aj, počítam, dosť takých, že ktorí prejdú tú krížovú cestu, ani si nepovšimnú tí zastavenia, že prejdú to ako na turistickom chodníku a no možno, že Duch Svätý na nich zostúpi raz a že po tých x rázoch toho turistického
prejdutia tej návštevy, že sa stanú z nich aj putníci. Jak už bolo povedané na istých miestach. Je to pre mňa úžasné. Je to vysoko, ako keby bližšie k Bohu. Som tu tretíkrát. Tá atmosféra tu, je to nádhera. Ľudia vás poznajú skôr z Trenčianskych Teplíc. Prišli ste aj s nejakými známymi kolegami? Áno, prišla som svojou rodinou, so svojím bratom, so svojím krsňaťom, so svojou švagrinou, so svojou neterou. Brat je tu prvýkrát, tiež sa mu to tu páči, je tu nadšený. Vždy je s nami tá, čo viem, že ľúbi. Moje srdce, ruky, moju tvár. Vždy je blízko tá, čo viem, že chráni. Každý úsmev, čo mi život dal. Ty nás vítaš v chráme plnom lásky. Na tom tvojom tichom nádvorí čakáme ťa každú chvíľu. Prosíme ťa, daj nám silu. Naša kráľovná Mária, ty naša kráľovná. Spojme svoje hlasy v jednu pieseň, ktorá všetkým srdcia otvorí. Silu viery má naša nesie a s ňou naše pevné názory. Ty nás vítaš v chráme plnom lásky. Na tom tvojom tichom nádvorí čakáme ťa. Kráľovná Mária, ty naša kráľovná.